Tak, drahí priatelia, bratia a sestry, srdečne vás pozdravujem. V nedeľu sme začali advent, dobu očakávania narodenia nášho Pána Ježiša Krista, a s adventom sú spojené vždy aj rorátne sväté omše. Chodíme so sviečkami, s lampašikmi a možno nie všetci vieme, čo tie roráty sú. Roráty sú vlastne sväté omše, ktoré sú vždy k úcte Panny Márie. Slávime ich za tmy, pretože je to symbol, že čakáme, ako Boží ľud čakal na svetlo, tak aj my čakáme na svetlo, ktoré prichádza z výsosti, ktoré prichádza z hora. A Božia Matka, Panna Mária, môžeme povedať, že ona je tá zornica, teda tá hviezda, ktorá vychádza a zvestuje blízky príchod slnka. A preto roráty slávime ešte za tmy, pretože čakáme na svetlo, ktoré prichádza z hora, na nové slnko, ktorým je Pán Ježiš.